nepozerajte na mňa, len si trénujte. Inside. Znížim sa trošku a zašúknem, hop, veľký krok. A skončíme side control. Pokrčená noha vystretá, kontroluje bok, ruka. Druhý základný je lift finish. Hop, zdvihnem ho hore a teraz vystúpim nohou. Nech mám túto nohu hore, blokujem, bojuj. Side control. Tretí, máme možné Bardagar, to je vtedy, keď zaútočník chce robiť head drive. On za nozom, ruka ide sem, má tu sem, hop. A preskočí na druhú stranu. Side control. Štvrtý, povedzme, môže byť, idem zase dovnútra, neviem ho ani hodiť aj nič, ale sa mám možnosť ísť aj o chrbát, nohu tlačiť dole, neviem zdvihnúť, idem okolo, hop, a tu mám 3 možnosti. Jedna, jedno je v strede, mount. Druhá, back. Tretia, side. Tu 3 možnosti, štvrtá mám zobať do základu. Posledné dve, čo to používam aj MMA, a to je vtedy, keď robím swing leg. On tu nohu sem tak zachytí, že sa neviem zbaviť. Tu sú dve základné, prvá je tzv. Running the pipe, hlava môže ísť vonku alebo vnútri. Running the pipe, jedna. Alebo tzv. Ashibara, idem donútra, na vystretá ustúpim, šup, chytím nohu. Idem dole. A ešte tam všetky tie sprostosti, keď náhodou je koleno tu a neblokuje môj pohyb sem alebo sem, tak samozrejme máte. Hoď dovnútra. Alebo zase neblokuje môj pohyb, idem tu. Zvonka. Prípadne Machilo Garcia ide jedna back, singlet, ide za chrbát, túto údrek. Dve možnosti. Jedna, točiť sa dovnútra, slab, leg lock, guard pass, hoci čo. Alebo druhá možnosť, viem sa bez toho točiť za chrbát, idem zo spodu, úder, alebo tu. Aj so suplexom, ktorý som chcel. A ten, čo je ten Marcellovi, čo ide, takisto viem ho obísť. Tuto je pecka. Môžem ísť sem, ale môžem ísť sem, to je jedno. Znači tu je pecka a tu ďalšie. Hodím. Dobre, ukáž mi tu ty. Poďme. Teraz vy teda budete robiť tieto techniky. Takže zvonka. Yes, perfekt. Keď chceš hodiť lepší hip, predstav si. Lepší dingling. Hop. Zvonka. Voilà. Vidíš? Pán. Ak je mal zaštočníci, píšte zase takto, urob to isté, ale urob len laterál. Ale pomalečky kruhovo. To je pre zaštočníkov. Len dám koleno, ale otočím sa. Pokročili, idem noha. Dobre. A teraz Marcello. Ide za chrbát zase. A s nohou pam. Ešte raz. A teraz. A dole. Perfekt. Raz. Dva. Zahám. Skončil som head drive finish na strane. Držím bánku, zdvihnem nohu. A teraz. Kružnicu. Raz tu som bol, raz, dva. Teraz som tu, otočím si ju. Noha hore a úplne ľahúčko ide hore. Som tu. Teraz som dám hore a kružnicu. Lift. Babika si ujeba.